Prebudzam sa z flešu na príjme úrazového oddelenia. Ruky na kašu a noha od tela oddelená. Lekár zešílený, musme ven sa nade mňu skláňa. Diví sa, že sa neteším z mojeho zmrtvých stania. Lenže ja nechcem žiť takto príšerne. V končatinách žiadny cit a na oči nevidím periférne. Museli ma vystrihovať z toho Forda. Byla to rádna morda. Co z toho, keď včil policajná eskorta. Stráži moje lúžko. Ja sa neodvážim typovať koch. Sik zakrýva to biele rúško. Z očí mu srší, že záchranca mrší. Je tu frmol, tu sa ľahko stratí doktor. Co profituje z mŕtvol. Možno ho presvedčím, že ne sa vylečím. Ve väzenskej nemocnici, tak si niečím ublížim. Sáhnem na zdraví, nech sa mi uľaví za ten prečin. Jak malé decko tu bečím, nech ma odboja od prístroja. Stratené ľudské životy ma mrzá. Srdce mi zamrzá pri predstave, že sem mrzák. Radši si prajem smrt, ja rád vychutnám si ju. Sem snad egoista len proto, že prosím o eutanáziu.